Hej. Ešte taký vyrievadý. Také by stačilo. By sme stihli aj upratovať, čas. Jasné. Spiewiać, a ja robić popust. Dziękuję. To nie tak spiewiają. Si dobrá. Vežičky pre každého. Áno. A ten, čo bude hnievať, tak bude dole v pivnici. Hej. A každý si bude upratovať svoje. Budete to stíhať upratovať? No počkaj, to nemá 4 vežičky, to má 5 vežičiek. 5 vežičiek, ale No 6. tá Aj za piata to. je na vlásku, to bude... A tá 6 je čo? To bude jedna frajerka Paťová a druhá frajerka Paťová. Je aj vlastne 7, hej? 4, 5, 6, 7, hej? Takých 7, 6. My sme 4,5. 7 ich je tam vežičiek. 2, 4, 6. Ja je tam na kraji. Hej. No tak to naši rodičia. Alebo Nikolka, keď príde na návštevu. Hej? Kde si teraz, Majka? Na kopiečku budem. Tam pôjdeme hore na kopiečku. Ako ideš dole kopcom? Však ťa nechytám, no. Však choď. Sa bojíš? Idem vám ťa chytiť?